Ahojte, ahojte milí vodnári, dúfam, že máte úspešný štart nového roka 2023, že sa cítite dobre a vítam vás pri vašom kolektívnom čítaní na mesiac február 2023 pre vás, milí vodnári. Takže poďme sa pozrieť na tri témy. Prvá téma láska, druhá peniaze, tretia zdravie. Takže poďme, milí vodnári, pýtame sa tri karty na február 2023, čo sa týka lásky. Vodnár, láska, február 2023. Máme tu tri kartičky. Pozeráme, pozeráme. Kňaz, dar, faloš. Takže, uh... Vodnári majú ťažké obdobie za sebou, nemajú moc pozitívne roky, e, posledné mesiace, dokonca naozaj roky, e, sú trošku takí domotaní, takí, takí, e, mám pár vodnárov okolo seba a naozaj e, nemajú to ľahké, e, aj z hľadiska astrologie, tí vodnári sú ľudia, alebo teda znamenie, ktoré má, Veľkým význam pre nás všetkých je to vzduch a naozaj prechádzajú um, rôznymi takými... Môžem to naozaj povedať, že ťažkým obdobím tí, tí vodnári mali naložené posledné roky a uh, nechcem tým povedať, že to teraz nejako súvisí s týmito troma kartami, len som to tam chcela povedať a určite veľa, ktorí budú so mnou súhlasiť, ak ste vodnári, viete, čo máte za sebou, No, čo sa týka lásky, uh, ak ste zadaní, <kým> situácia je stabilizovaná, za to, že tu je faloš, to je len preto, že to neguje tieto dve karty. Je tam stálosť, je tam kniaz, je tam, je tam proste, je tam uh, teda ten dar, takže uh, situácia sa vám nejako nemení. Uh, ak ste spokojní vo vzťahu, uh, nič sa tam nezmení, ani nebude nejaká negatívna situácia, ani nejaká extra pozitívna zlepšenie, čiže Uh, čiže a takisto aj uh, uh, slobodný, ako nič extra tam ne, neprichádza. Skôr by som iba povedala, že darom vám tam, pri... faloš to je, Uh, viete, vy máte nápadníkov, hej, tam aj keď sú nejakí nápadníci, to vidíte, že tam sú len nejaké postrané záujmy, že nič také, čo by vás proste jednoducho... Vy čakáte, vodnári čakajú na niečo vynimočné, na niečo extra. Nehovorím, že, že na to nečakajú aj iné znamenia, ale jednoducho vy ste, vy, ste, vy ste tak duchovné bytosti, že naozaj vy už hľadáte nejakú hĺbku a tam nejaký taký človek, ktorý by len proste si s vami chcel užiť, alebo si myslí, že, že keď vás pozme na, na večeru, tak vy sa z toho zbláznite. tam vy nemáte s takým človekom, ak si nemáte s tým človekom čo povedať a necítite, že tam je niečo extra, vy to proste riešiť nebudete. Takže tam budú zase ako vždy nejaké ponuky, ale zatiaľ sa zásadné pre vás nič neudeje, stabilná situácia, ak ste zadaní, zostávate tak, ako ste, ak ste nezadaní, tak isto zostávate tak, ako ste. A ďalší mesiac čakáte na to práve orechové. Poďme sa pozrieť ďalej. Takže, milí vodnári 2023, február 2023, poďme sa pozrieť na oblasť peňazí, kariéry, financí. Svadba, peniaze, milanie. No toto keby vám vyšlo <laughs> v láske, tak by ste sa asi potešili, lebo fajná kombinácia. Ale vyšlo vám to v oblasti kariéry. Výborné. Čiže aspoň tam budete úspešní, keď nie v láske. Prichádzajú peniaze, prichádza nejaká osoba, ktorá vám pomôže s biznisom, je tam nejaký, nejaký zväzok, áno, čiže podpísanie nejakej novej zmluvy, nová pracovná zmluva, prichádza niekto, kto nám ponúkne niečo nové, čo nám prinesie peniaze, veľmi pozitívne, všetky tri karty. Takže ak podnikáte, tak nejaká nejaká spolupráca s niekým, ak ste, ak ste zamestnaný človek, tak takisto prichádza nejaký nový projekt, nejaká nová ponuka, nový kolega, proste jednoducho niečo nové, čo vám, čo vám prinesie peniažky, hej, vyzerá to na nejakého chlapa, s ktorým bude spolupráca, nejaký zväzok, ktorý vám prinesie peniaze, výborne, takže aspoň tie financie máte fajn. keď už nemáte partnera, tak choďte aspoň na dovolenku a za tie peniaze, čo zarobíte, a dobre vám bude. Dobre, po, poďme sa ešte pozrieť na oblasť zdravia. Takže vodnár, február 2023. Poprosíme, no dalo mi to takto, mi to ťahalo aj tú štvrtú kartu. Nezvyknem tie štyri karty, vždy len tri, ale už keď sa to tam ťahalo, tak to pozrime. Takže čo sa týka zdravia, OK. Takže bohatstvo, dôstojník, hnev, nečakaná radosť. No, Veľmi v skratke toto zhrniem všetky tieto, sú tam tri pozitívne, jedna negatívna karta. Čo sa týka zdravia, nič tam nehrozí, sú, sú tam tri pozitívne, jedna negatívna karta, takže v skratke, jednoducho, vy ste v pohode, fyzicky. Jediné, čo vás trápi, že proste nemáte tú lásku. To je celé, hej. Takže to jediné máte proste na to trošku, ako že ste z toho takí smutní, ale inak vy máte, vy máte okolo seba ľudí, ktorí by mali o vás záujem, ale tak, jak som povedala, jednoducho vy hľadáte niečo extra. Čiže čo sa týka zdravia, nečaká na radosť, bohatstvo, čiže zlepšenie zdravotného stavu, jediné, s čím sa musíte stále vlastne vo svojej hlave vysporiadavať je, že není ten partner. Ale ste v pohode, už keď ste vydržali doteraz, takže vydržíte. Takže určite nebojte sa nič, na dobre sa čaká. Sama to poznám veľmi dobre. Dobre, takže milý Vodnár, poďme sa ešte pozrieť, čo vám odkazujú uh, anieli Vodnár Február 2023. Takže takéto krásna výla. Pozrite sa. Som všetkým plný lásky, I am crown of creation, ste doslova korunovaní tou kreativitou, hej, čiže vyslovene vám ide na ten február veľmi kreatívne obdobie, čo sa týka pracovnej oblasti, idú vám hlavne financie, dobre, vy nejakú lásku a takéto, vy vôbec nebudete teraz riešiť vzťahy, lebo vy viete, že vy ste hodní niečoho extra, vy nepotrebujete riešiť nejaké také polovičaté vzťahy a volá také, za to, že mi niekto napíše, tak ja teraz ako to budem nejakým spôsobom riešiť. Nie. Vy potrebujete niečo extra a vy si seba natoľko vážite, že vy nebudete tuto riešiť nejaké takéto 20% veci, ktoré prichádzajú. Vy čakáte na 120%, na 120%. Čiže vy si uvedomujete tú svoju hodnotu, tie aniele vám to tu potvrdzujú. Vy ste tá korunovaná, kráľovná, král, vy ste hodný niečoho extra. A do februári si to uvedomíte naplno a budete riešiť hlavne financie, budete riešiť finančnú situáciu, budete riešiť peniaze a svoju kariéru, aby vám bolo dobré, aby ste sa proste mali fajn a aby ste naozaj seba ešte povýšili, aby ste si už naplno seba uvedomovali, vážili a jasne sústrediť na seba, na svoje veci, na svoje mentálne zdravie, fyzické zdravie, na financie a potom, samozrejme, keby ste takto správne nastavení, tak potom príde aj rovnako nastavený partner do vášho života. To sa vôbec nemusíte báť. Ale ešte vo februári to tak nevyzerá, že stále ste v procese toho seba zdokonalovania. Milí vodnári, želám vám všetko len to dobré. Ste úžasní ľudia. Uh, nech sa vám teda splnia všetky vaše sny a túžby. Ak sa vám toto video páči, dajte prosím like, budem rada, alebo kľudne aj okomentujte, čo si o tom výklade myslíte. Ak dáte odber môjho kanála, budem rada. V, vo februári budem opäť robiť čítanie na marec, takže aby vám to neušlo, kudne dajte odoberať a videjko sa vám zobrazí, keď ho pridám na mesiac. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste si toto celé moje video a toto vaše čítanie vypočuli. Nájdete ma aj na Instagrame Cisárovna Zuzana alebo na Facebooku Príbeh Cisárovnej. Môžete ma poprípade, ak chcete nejaké osobné čítanie, tam aj kontaktovať. Takže kľudne je to aj v popise, kde ma nájdete. Budem sa tešiť. Milí vodnári, držte sa. Želám všetko dobré. Pápa.